No tak čaute ľudia, tak dneska mi prišla objednávka od Ecopyro a nad tým sa čudujem, že mi to dali do takéto malého balíku, lebo neviem, či to sa to sem mestilo alebo čo. No neviem, ale poďme si to tak otvoriť. No tak otvorili sme si to a oni mi to dali do dvoch krabíc. Tu je tá jedna, no viete, kde bolo zabalená a toto. Ale jedno, poďme si to otvoriť. Tak, čo tu vidíme? CS4 myslím. Hej, to sú CS4. Myslím, jedna má 1,9 gramov, neviem. To mi povedali, ale aj to písali tam, hej, 1,9 gramov. Áno. Takže malý kompaktík, lumpík, 16, 9 rán. 9 rán a neviem. 9 rán a neviem koľko milimetrov. Ako druhé, tu máme optik. Aj toto má 9 rán a 20 mm, takže to je ako lumpík podľa mňa. Malo by to byť to. Aha. Dumbu Middle Green. To sú dobré. Áno, Dumbu Pirátky. 50 kusové. To tu mám asi dve. Myslím. Nejaká typ. No, klásek. Hovoríme ešte raz Dumbu Pirát. Takže Dumbu 120 decibelov. Koľko to má gramov? Nepíše, nevidím to tu. Aha, je 20 gramov, takže jedna má 1 gram. Zase to myslím výkon. Opa. Rakety, hej. Joj. Alpaus rakety, 12 kusov. Zumbumky, originál. Myslím, jedna má 1,9, hej. Jedna by mala mať 1,9. A mini bombs, tie sú dobré. Toto by malo mať 9,6 gramov na balenie. Tak jedno by malo byť asi, neviem, 0, niekoľko to by malo mať. Opa. A Dumbum Explosive Balls. Tieto som ešte asi ani nikdy nemal. Takže som zvedavý. A dvakrát knot. Dvakrát takýto 5 metrový knot. Tieto sú dobré. Safety fuse. No tak, toľko som tam mal. Dokopy to bolo asi 56 €. A toľko to, hej. A myslím, že ešte jedno objednávka by mi mala prísť. Aj to potom otvorím. Ale zatiaľ, čaute.